Stratili jsme doma 2 body. Celý zápas jsme Ružomberok do ničeho nepustili, zase jsme dostali gól. Zo šatne klasika naša a druhý gól jsme i my nahrali, keď jsme mali asi najlepšiu pasáž, že otvárali jsme ich vzadu a vtedy prišla strata, ale za dnešný výkon sa nemáme za čo hanbiť, ale remíza je pre nás málo dneska. Tie góly po prestávke, čím to je? Bavíte sa o tom nejako, alebo čo sa deje, že to tak padá? Už som to opakoval, si mi dal tú otázku v Mudogorci teraz zase a v šatni sme si povedali, že sa k tomu nebudeme ani vracať, že ani nebudeme ani spomínať v šatni takú vec, že zachyťme úvod, takže nič také v šatni nepadlo. A padol úvod, takže nevieme, už, ja sa už k tomuto nechcem vyjadrovať nejak, lebo už by som hľadal nejaké veci a to je, ani tréneri nevedia, prečo to je, my hráči nevieme. Teraz máme takú smolu, že dostávame góly na začiatku druhých polčasov. Viem, že ty rád chodíš na dovolenku na Slovensku, aj na Liptov, ale teda Ružomberok už asi není tvoje obľúbené mesto po tých zápasoch všetkých. Tak on nikdy nebol Ružomberok obľúbené mesto, ale ten Liptov je pekný, no ale akurát v týchto momentoch ja viem osobný život a futbalový oddeliť, ale fakt od 3 roky, čo je tu tréner Gašparík, sme s nimi nevyhrali a som dneska mal taký dobrý pocit z toho aj z tej hry, lebo fakt sme dobre hrali a boli tam aj šance, že už dneska to zlomíme a potom sme spravili takú chybu, ale futbal je o chybách, nevešáme hlavy, nebudeme nikomu nadávať, dneska sa to stalo jednému hráčovi, ale budúce druhému sa to môže stať, ale máme zostať 3 body doma. Miky, integrácia nových chalanov, čo prišli v septembri do šatne, či už je to Jano Bernát, či už je to Mišo Ďuriš, vyzerá, že to funguje. Okrem teda tej chyby Jankovej, to vlastne aj z jeho strany bol pomerne slušný zápas. Prišiel kvalitálny, ja som Jana poznal zo Žiliny, to som vedel, že nám pomôže. Mišo to dnesko potvrdil, s akým kľudom zakončení, že si to ešte dá na prsa v takej situácii, čo som nečakal. Stoper výborné zahral Ďurič. Nemôžeme nič povedať bez chyby a to, že Jano Bernát spravil chybu, OK, stále sa chcel mi to nahrávať, ale ja som bol v takém postavení, že už sme išli do otvoreného a stále sa, je to kreatívny hráč, ľúbi tú loptu a vie vymyslieť veľa situácií aj na Erika Daniela, ktorá som prihrávku dával, čiže kreativita a super, chalani zapadli. Opäť to je vlastne zápas po 3 dňoch, teraz v stredu ďalší zápas, ako sa cítite, pretože je to pomerne dnes OK minus 3 hráči, v podstate obrana komplet prekopaná, ale ty si odohral, chalani, aká je vaša fyzická pripravenosť aktuálne a aj na tie najbližšie dni? Ja poviem, ja som sa cítil dobre, aj fyzicky žiadne krče, alebo že by som bol unavený po tom štvrtku, čiže tú letnú prípravu sme mali ťažkú, vedeli sme, že z toho môžeme ťažiť a teraz je to vidieť, že hrali sme štvrtok, teraz nedeľa. Podľa mňa to není až taký problém, no uvidíme tú stredu, tam už by sa mohla nejaká únava ukázať, ale pozrite, aké máme široký káder, 10 hráčov vonku beha, čiže každý čaká na svoju šancu a všetci sú pripravení a tak kvalitné mužstvo, jak je teraz Trnave, dlho nebolo, takže sú zdvojené, strojené pozície, tu je, teraz je to výhoda pre trénera. Nové dresy super? Sú pekné, keď za začiatku sa mi neľúbili a potom to tak už, teraz keď pozerám, že je to červená, takže není sme košice, no.